Takže čaute ľudia, dnes si zahrajeme Akinatora. A budeme tu hľadať proste hociakých ľudí, napríklad celebrity alebo youtuberov. A prvé som si chcela dať ako... Bude to Pat a Mat, alebo dačo iné. Ja by som si chcela dať vygoogliť, takže dáme napríklad youtuberov, takže Dobre, ja neviem, jakého, tak, alebo jedného mám na mysli, napríklad je to Tomáš Krch, on bol good, on sa teraz vrátil na YouTube. Takže I will reach your mind. Je tvoj charakter reálna postava? Áno. Je tvoj charakter youtuber? Áno. Je tvoj charakter, čo je female? Ja sa normálne neviem zorientovať, čo je female a čo je male. Ja mám pocit, že male je chalan a female je dievča. Dobre ľudia, hneď prídem. Dobre, ani som si to nemusela googliť, nie je to dievča. Robí tvoj charakter videa v angličtine? Nie. Je tvoj charakter gamer? No, áno. Žije v Európe? Áno. Je zo balkánskeho regiónu? Nie. Žije v Českej republike? Áno. Je tvoj Roblox gamer? Nie. Robí Minecraft videa? Počkať, hneď prídem. Nerobí videa z Minecraftu. Robí videa z Minecraftu, no ako robil videa z Minecraftu, asi tam boli 3 alebo 2 alebo 1 video. Dáme, že možno, on je práve že chudý jak tyčka. Je sviazaný, je populárny iba kvôli Twitchu, nie. Má auto? Neviem. No, či je spojený so Spiatkom 13. No, to je jeho akoby populárna séria. A ja viem, či miluje alkohol, nie? Nie. Je zo Zbrávka? Nie. Má frajerku? Neviem. Ne. Nemá rúžové vlasy. Yes! On to uhádol. Jak to vedel? Som neočakávala, hej. Tak, idem sa pozrieť na proste randomných youtuberov a či ma dajaký napadne. Dobre, moja kamarátka je normálne do jeho zamilovaná. Bude to Moon. Nie. Má YouTube videa, je gamer. Ani nie. Žije v Európe? Áno. Je z balkánskeho regiónu? Nie. Žije v Českej republike? Nie. Robí Minecraft videá? Tu na druhom kanáli, ale probably. Žije vo Fínsku? Nie. Je Hungarčan? Pardon, nie. Nie. Je Švedák? Neviem to povedať. Nie. Je Grík? Nie. Má cez 1 milión? Áno. Neviem to preložiť, ale ne. Je zo Slovenska? Áno. A ja viem. No, on to už musí vedieť. A ja viem. Neviem. Ale bro, jak to vie? Dobre. Teraz si dáme dačo iné. Ne, no deti. Dobre ľudia, mám ďalšieho človeka, lenže toho určite neuhadne, lebo je to ruský youtuber. Je youtuber? Áno. Nie. Je gamer? Ani nie. Není dievča. Rozmýšľa. On ani nevie. On rozmýšľa nad chalami.
Je z balkánske... Čo má s balkánskym regiónom furt? Nie. Bro, pozrite sa akože na ten jeho ksicht. Je z Európy? Ja mám pocit, že Rusko ešte je v Európe, takže tam neviem proste, žije, nie. Nemá detí. Nie je ni z Rumánska, nie je ni Grík, nie je ni Švéd. Má cez 1 milión, nie. Je Dániš, nie. Je zo Fínska, nie. Je Hungarian, nie. Nežije v mojom štáte, alebo jak to vysloviť. Majú tu videá, hej. Áno. Nie. Žije v Amerike, tak keď Rusak more streamuje, neviem. Nie. Ja už viem, o kom on rozmýšľal. To je tiež ruský youtuber, ale on predal Lambo, takže nemá Lamborghini. Je to z Twitchu populárny, probably. Nie. Nemá čísla vo svojom mene. Má videa o gamingu, probably. Nemá Bugatti. Je rapper. Možno žije v Petersburgu, nie? Nie. Yes. Je famózny v TikToku, nie. Žije v Rusku, áno. Nie. Je linkovaný nie. Žije so sestrou, nie. Nie. No, počkať. Hovorí zlé slova? Probably not. Nie. Nie. Robí Minecraft. Není mŕtvý. Narodil sa v Ukrajine, nie? Nie. Hraje Roblox, nie? Má psa? Hej. Áno. Ježiši, čo mi jeho myslí, že to je narkomán Petrovič? No, tak nie. Má blondiavé vlasy, nie? Hypix. Probably. Nemá cez 10 milión. Je Rusák, hej. Hej. With a beard? Co je? No. Má diamantový Minecraft? Nie. Áno. A ja neviem, čo je beard. Hraje Roblox, nemá modré. Mal? Idem si pozrieť. Nie je to on. Tu je Fixaj. Ten je tiež dobrý. Slovensko Budalo. On rozmýšľal nad... rozmýšľal nad týmto tu, lebo on má psa a aj on je tak spojený so červenou farbou. Potom tu ešte Brion Maps, ale o tým tu nie sú žiadne spoločné informácie, hej. Jak to mám vymazať? Tak mažeme. Tak, potom je tu ešte ten Vlad Glent, to je tiež dobrý. Not on the list. Volá sa, ja to nemôžem napísať. Počkaj, ja som myslela nad týmto tu typkom. Toto je best youtuber, čo som takedy videla. Hej. Normálne, tá fotka je taká pekná normálne, fakt. Takže som rozmýšľala nad tým. Dobre ľudia, toto bude asi všetko, pretože Akinator mi už blbne a natáčam 9 minút. Takže zatiaľ dovidenia ľudia. Pa.